Takže poprosím vás o krátku prezentáciu vašej organizácie. Naša organizácia sa volá Agromont Nitra. Sídlíme na Novozámodskej ulici v Nitre. A už dlhé roky robíme pre poľnohospodárov a dodávame pre poľnohospodárov dojacie zariadenia, chladiace zariadenia, technológie do živočíšnej výroby, napájačky. Proste veľa rozumných vecí pre poľnohospodárov, pre ich zvieratá a snažíme sa iba robiť dobré veci pre zvieratá dobre. Máte nejaké predchádzajúce skúsenosti s našimi študentmi alebo absolventami? V poslednom období ich veľa pohovorujeme. Čiže máme inzeráty na 2-3 pozície, ktoré by sme potrebovali obsadiť. A skúsenosti sú také, že napriek tomu, že študujú Slovenskú poľnohospodársku univerzitu, tak vidíme, že o kravách, o živočíšnej výrobe toho vedia málo. Čiže my by sme si strašne prijali, aby toho vedeli viac, ale fakt hľadáme šikovných ľudí s pokorou a my ich to naučíme. Takže možno v súvislosti s tým nejaké cenné rady, ktoré by ste im odporúčili? Možno by som im povedal, že odbor alebo univerzitu, ktorú študujete, je pre vás správnou voľbou. Pokračovať v tom, študovať ďalej a keď skončíte, zostaňte v poľnohospodárstve, lebo možno o 5, o 6 rokov to bude jeden z najzaujímavejších odborov, ktoré ste študovali.